Ahojte športovci, vítam vás pri ďalšom krátkom videostupe značky Body Nutrition. Moje meno je Martin a my sa nachádzame v Bike Centre Prešove, pobočke značky Body Nutrition. Momentálne sa nachádzam ja osobne v našom servise, kde si robím malý servis na svojom bicykli. No a popri práci ma napadlo vytvoriť pre vás, pre našich fanúšikov alebo športovcov, ktorí si obľúbili túto značku, tak limitovanú akciu na takýto výborný jontový nápoj Jonťák Isopower Energy, ktorý sa vyrába v 5 príchutiach. A na veľké balenie vám teraz dávame limitku. Takéto fľaše, ja mám takéto fľaše tiež, veľmi dobre sa používajú, lebo majú široký vrchnák, čiže tam pekne nasypete ten jontový nápoj. Do takéto fľašky idú dve odmerky tohto nápoja, čiže vlastne zaplatíte len za Iso Energy a fľašku máte úplne zadarmo. Táto akcia bude ale limitovaná. Čo sa týka jonťákov, jonťák je veľmi dobre používať, pretože počas tréningu, pokiaľ robíte tréningy vytrvalostné alebo pod vysokou intenzitou a veľa sa potíte, tak vlastne z tela sa odbrojajú soly. To je vlastne kľúčové. Ako náhle máte nerovnováhu minerálov v organizme, tak dochádza k rýchlejšej únave organizmu, alebo niekto môže dostať aj krče, svalové krče. To je vlastne obranný mechanizmus tela, kedy sa sval stiahne a vám dá telo impuls, že hop, spomaľ tú aktivitu, prestať vykonávať, aby si dokázal fungovať ďalej, aby si sa nezranil alebo nespôsobil si nejaké vážne zdravotné problémy. Tento jontový nápoj u značky Body Nutrition obsahuje aj elektrolyty, ktoré sú kľúčové pri prenose elektrických impulzov do srdca, svalu a nervov. To je veľmi dôležité pre vás informácia, pretože viete dobre, keď príjete domov z tréningu a keď je vonku horúco a už tak bude teplejšie každým dňom a máte tričko, máte vysolené, máte biele fľaky, to je vlastne tá soľ, ktorú ste odburali vo forme potu a obyčajnou vodou to nedoplníte. Čiže pokiaľ tréning trvá na 2, 3 hodiny, 4 hodiny, teraz sa jazdí, ja som tiež cyklista, teraz sa pripravujem na nejaké závody, tak jednoducho ten objem musíte urobiť, aby ste mohli potom z toho urobiť nejaké tréningy intenzívnejšie. Takže tento jontový nápoj sa vyrába, ako som povedal, v 5 príchutiach, limitovaná edícia, je to naozaj pár kusov, takže pokiaľ si tento nápoj už užíval, vieš, o čom rozprávam, pokiaľ nie, tak vyskúšajte a verím tomu, že vám tento prípravok bude vyhovovať. Vravím, 2 odmerky do pol litra vody máte nápoj hypotonický, ktorý sa berie počas výkonu. Pokiaľ chcete nápoj izotonický, tak sa berú 2 odmerky do 2,5 deci vody. Týmto videom by som ešte chcel pozvať všetkých fanúšikov cyklistiky. Do Prešova 1.5. bude krásny pretek 100 km pre amatérskych cyklistov, že pokiaľ sa venuješ cyklistike trošičku intenzívnejšie a chce si zapretekať alebo zažiť atmosféru dobrých a pekných pretekov, tak vás pozývam všetkých na tieto závody. Bude to také ako Paríž-Roubaix, taká jarná klasika, bude to veľa kopčekov, krátkych, strmých, čiže pokiaľ máš silu, vytrvalosť, rýchlosť, tak veľmi rád si s vami zapretekám aj ja, pretože aj ja sa pripravujem sám na tieto preteky, takže aj značka Body Nutrition a Bike Centrum Prešov tam bude mať svojich závoďákov. Tak verím, že športujete a vidíme sa na rôznych iných sportoviskách, pretože šport nie je len cvičenie šinkami, ale je strašne veľa možností, ako sa rozvíjať. Takže vidíme sa v ďalšom videu, budeme mať novinku BCAčka Esenciále, už sa to pripravuje, bude video prezentačné, takže verím, že vás zaujme aj táto naša nová ponuka a ja idem pokračovať v servise svojho tátoša. Ahojte kamaráti, zdravím vás Maťo, Body Nutrition a Bike Centrum Prešov a určite si pozrite túto skvelú akciu, čiže ako hovorím, Isopower Energy a máte tomu zadarmo fľašku, takže a vyzerá tá fľaška naozaj perfektne. Na môjom kolo to vyzerá úžasne. Čaute, opatrujte sa, buďte zdraví. Čau, čau.